Fíni sú totálne nažhavení, pretože v Lani tu nezískali žiadnu medailu, nad Slovákmi vyhrali aj minulý rok, aj tento rok bez toho, aby inkasovali gól. 9 rokov s nami neprehrali, proste všetko hovorí... Ty si začal rozprávať o Fínoch a mne sa už začína snívať moje nočné móry, ktoré mám, odkedy sme sa dozvedeli, že ideme s Fínmi hrať. Hrať proti Fínom, ktorí sú najrýchlejšie mužstvo na šampionáte, poctivé, hrajú výborný systém a ja normálne som prestal v noci spať. Prestalo mi chutiť jesť. A keď som si spomenul na môj posledný zápas proti Fínsku, tak to už ani nechcem vôbec hovoriť. Čo sa čuduješ, veď to ty si tých Fínov naučil hrať hokej, veď tam máš spoluhráčov zo Švédska, Kukkonen je kapitán, Aaltonen dáva góly, veď ty máš na svedomí, že tak dobre hrajú. Však to je na tomto najhoršie. Keby som to ja bol vedel, že 3 mesiace som ich učil hrať hokej, týmito rukami som ich to učil a keby som ja vedel, že takto to skončí a že oni to použijú proti nám, no nikdy by som to tak neurobil. Tak ale snáď veríš, nie? Tak teraz čo tu budeme vyplakávať? Dopredu to vzdáme, alebo čo? Však ma neprerušuj, však idem povedať 3 dôvody, prečo vyhráme v tomto zápase. Prvý dôvod. Fínska obrana, nekonštruktívna, majú problémy s rozohrávkou, presilovke nedali ani jeden gól obrancovia, všetko je na pleciach útočníkov. Druhý dôvod, jednoznačne 2 zápasy proti tomu istému superovi sa na majstrovstvách sveta nevyhrávajú. A tretí dôvod, máme českého trénera, odkedy ho máme, tak nás české šťastíčko neopustilo. No a my veríme, že to šťastíčko budeme mať aj teraz a že postúpime do štokholmského semifinále. Ríšo, ideme do nich, daj na to.